pravú stranu. Ako? Tu je papier. Tomi, ideme na ďalšie. No šupte ho tam. Tak, cez Vietnam teda, hej. Dávaj prepisu. 13:28. Peťo, vezmeme ich od chrbta, tu nabojujú. Tu nám máme nepriateľa. Ideme od chrbta, hej? To je mŕtvý. Tu je živý. Peťo, tu je jeden chlap. Tu pre teba. Si mŕtvý, hej? Mŕtvý si. Prebíjam. Nie. Pozor tu. Štvorka, to sme my! Opatrne, hej, dostaneme sa až k Michalovi. Hej, brácho. Si to nedostal? Hej, no dobre, tak dajme tomu, že aj ja, hej. OK. Slečna, ty si mŕtvá. Som ťa trafil. No jasné. Štvorka! Dobre! Máte tu ešte dáčo? Dobre, tak ideme ďalej, hej? Dobre, pošlite ďalších ľudí na bečko! Čo najviac ľudí na bečko! Poď, ideme späť. Len pozer, aby táto nám popri budove neprišiel. Bol jeden som snažil, som ho dostal. Čo mi to neposl... Nabíka. Tam je. To musel dostať. Hej? Názor si. Dobre. OK. Ukáž mi tú zbraň. Dobre, príď, pozor. Neviem. Tam sa za tej budov. Aj za rohom tejto budovy sú? Hej. Pič. Štvorkázu za nami žijú. Dobre, tu pôjdeme dole a sádiaľ k tej budke, hej? Piči, tuto dole? Co to odstali? Správa, nie? Správa tylko? Do piči! Poď dozadu. Počkaj. A? Piče. Kurva. 6, dobre, idem. No, tam sa nezmestím. No poďme popri tej budove. Kurva, drát. S kokotinou. Kokot.
Dobre, dostal. Dobre, poďte tu na kraj, Šorka! Piče. Tuna je nad nami, Zuzana, v lese. Tuna nado mnou. Pozor, aby ťa odtiaľ neodjebal z toho lesa, hej? A je tam niekde? Tuna nado mnou je. Dobre, je mŕtvy. Skúsi si strieľať. Dávaj, šup to do ňa, nech sa nevíde. Lenže pozor, Peťovi musíš pomáhať. Tu na za túto barikádu tadiaľto, vieš, vyviesť. Ak ťa nikto neodjede. Ale neviem, či to máš. Hej? Ide tu Zuzana, ide tam. Pri tých bedniach je. Za tými bedňami. Zuzka, musíš ho zakryť za tými bedňami. Naľavo. Dobre, ten je dole, poď. Hej.